Koľko platíme peňazí Jakubovi Angelovi mesačne? Si prísny šéf? Tak myslím si, že áno. V tej postkomunistickej budove pijem tú hnusnú zalievanú kávu. Je to úplná blbosť. Takto nefunguje ekonomika. Fotky naojovaných chlapov v Porsche, ktoré sa dajú konzumovať, tak sa vyrábajú v Európskej únii. Na mojom Instagramovom účte, link môžete nájsť v popise videa, som vám dal možnosť mi položiť otázky s tým, že ich zodpoviem vo videu. Na Instagram Stories mi prišlo vyše 200 otázok a niektoré z nich sa opakovali. Veľa z nich bolo rôznorodých, veľa smerovalo k biznisu a tak som vybral tie, ktoré považujem za užitočné, prípadne tie, ktoré by mohli pre vás byť zaujímavé. Najčastejšia otázka bola, ako začať podnikať. To je podľa mňa veľmi komplexná téma a plánujem o nej natočiť celé samostatné video. Tak aby vám neušlo, prosím dajte odber na tento kanál. Takže prvá otázka, čo by som odporúčal 20-ročnému študentovi? Tak moja rada je jednoduchá. Tvrdo mákať. Nikdy v histórii ľudstva nebolo ľahšie vlastnými schopnosťami vybudovať veľké zdroje. Na tejto ceste, na tejto misii si myslím, že je veľa pásci rôznych amorálnych skrátiek, TikTokových gurús, porovnávanie sa na Instagrame s inými ľuďmi. Toto všetko sú pásce a veľa mladých ľudí tomu podľahne. No ale myslím si, že keď budeš disciplinovaný, pôjdeš si za svojím cieľom a budeš na tom naozaj tvrdo mákať, správať sa pritom morálne, tak takto vieš vybudovať nejaké dlhodobo udržateľné bohatstvo. Disciplína, morálne správanie sa a odložená spotreba, to je cesta, ako dlhodobo disponovať veľkými zdrojmi. Čiže ďalšia otázka. Aký biznis by som rozbehol v roku 2024? Tak pravdepodobne by som sa pozeral na nejakú disruptívnu technológiu. Myslím si, že TikTok nedávno dosť zmenil svet. ChatGPT zmenil svet. Autonómne auta, 3D tlačiarne, IoT zariadenia, Apple Vision Pro, robotika, headless technológie, personalizované zdravotníctvo alebo aj taká práca z domu, čo je ako relatívne novinka, že ľudia to začali využívať naozaj v veľkom rozsahu, podľa mňa menia svet. No a v tejto oblasti by som sa pozrel buď na nejakú sekundárnu inováciu alebo disrupciu, čiže hypoteticky autonómne auta by mohli teoreticky zlacniť budovy v centre mesta, lebo bude sa ako ľahšie dochádzať na väčšie vzdialenosti. Prípadne by som sa pozrel na to, že úprimne si treba priznať, že my nežijeme v najinovatívnejšej časti sveta. Čiže pozrel by som sa, že ktoré technológie aktuálne nejak disruptujú Silicon Valley, San Francisco a ťažko sa škálujú. A ak sa niečo ťažko škáluje globálne, tak to je príležitosť to rozbehnúť tu lokálne a vytvoriť z toho relatívne veľkú firmu. Myslím si, že už v súčasnosti veľa veľkých firiem v tomto regióne vzniklo tak, že vzniklo niečo veľmi podobné pár rokov skôr v USA. Čiže keď sa pozrieme na nejaké konkrétne príklady, tak oveľa skôr vznikol Uber v USA ako Bolt v Európe, alebo Airbnb a Wimdu v Európe, alebo One Kings Lane a Westwing, prípadne Groupon, Zľavomat, Ocado, Rohlík, prípadne MyProtein a Jim Beam. Čiže veľakrát je možno víťazná stratégia, len sa pozrieť, čo naozaj funguje v zahraničí, v tých inovatívnejších častiach sveta a je tam pravdepodobnosť, že by sa to mohlo adaptovať v tomto regióne a pustiť sa do toho v správny čas. V čom sa Jim Beam odlišuje od konkurencie? Podľa mňa je toho naozaj veľa, ale kebyže mám vypichnúť také 3 najzásadnejšie veci, tak prvou je, že z môjho pohľadu len veľmi málo firiem v našej kategórii sa im podarila geografická expanzia, čiže my sme vo veľa krajinách, sme naozaj medzinárodná firma a náš najväčší trh nám tvorí približne 15%, a je to zahraničný trh. No a toto je relatívne unikát, že toto nás ako katapultovalo medzi najväčšie firmy sveta v našej kategórii. Druhou takou zásadnou vecou je, že sme digital first značka. Čiže tým, že sme vznikli relatívne nedávno, tak dizajnujeme naše produkty primárne pre online zákazníka, čo je si myslím, že významné či už cez packaging alebo cez zloženia, cez naozaj veľa vlastností. No a treťou je šírka nášho sortimentu. Väčšina aj veľkých firiem v našej kategórii zvyknú mať len
také dolné stovky typov produktov v sortimente. My ich dnes už máme vyše 7 000, čiže máme naozaj že veľmi široký sortiment. Ďalšia otázka. Dá sa popri normálnej práci vybudovať majetok, ktorým dosiahnete finančnú slobodu? Tak podľa môjho názoru sa to určite dá. Nie je to náročné podľa mňa intelektuálne alebo na nejaké špeciálne vlastnosti, ale myslím si, že primárne je to o disciplíne a treba na to dosť veľa času. Tá finančná sloboda pri štandardných výdajoch bežnej domácnosti si myslím, že sa začína niekde, ak máme aktíva už viac ako 400 000 eur, ktoré dokážeme úročiť. No a keď sa pozrieme na také najjednoduchšie úročenie, tak sú to široko diverzifikované akumulačné ETF-ka a tie historicky performovali o približne 5,3% lepšie ako je inflácia. No a ak sa niekomu darí odkladať si zo svojej mzdy jednej domácnosti 400 eur mesačne, tak by dokázali takúto sumu nakumulovať za nejakých 20 až 30 rokov. Má na to naozaj veľa vecí dopad. Čiže ak niekto dokáže ušetriť viac, ak sa mu podarí dosiahnuť lepšie zhodnotenie, ak sa mu podarí získať nejaké neočakávané príjmy, dedičstvo, robiť nejaký nadčas, mať nejaký side business, tak tieto všetky veci majú na to dopad. No a ja to určite každému odporúčam sa do toho pustiť. Myslím si, že je to cesta, ako bude osoba viac psychicky v pohode aj v svojom primárnom jobe, ak bude mať vytvorené veľké zásoby. No takéto investovanie 20, 30, 40 rokov môže niekomu prísť naozaj že veľmi dlho. Ale dá sa to dosiahnuť aj skôr. Je to možné, ak niekto dokáže dosiahnuť väčšie ročné zhodnotenie. Má na to ročné zhodnotenie naozaj veľký dopad. Ak niekto má 6% ročné zhodnotenie, tak svoj majetok za 40 rokov multiplikuje približne 10 krát. Ak niekto má 11% ročné zhodnotenie, tak svoj majetok zväčší 65 krát. A ak by sa niekomu podarilo dlhodobo držať priemerné ročné zhodnotenie 25% ročne, tak dokáže svoj majetok zväčšiť 7500 krát, čo je akoby extrémne zhodnotenie. No a takto ľudský mozog neuvažuje. Ľudský mozog roky žil v lineárnom svete a to exponenciálne zhodnocovanie, tak to si myslím, že nám nie je akoby vlastné a nevie si to človek ani v podstate takto predstaviť, keď si to nespočíta. No a na druhej strane si myslím, že pokúšať sa o takéto vysoké medziročné zhodnocovanie na napríklad akciových trhoch alebo pri obchodovaní s FX-mi, tak je až nereálne, prípadne extrémne riskantné. No a ja si myslím, že takéto vysoké ročné zhodnotenie sa dá dosiahnuť pri budovaní vlastného biznisu. Čiže ak niekto 8 hodín denne alebo aj viac hodín denne sa venuje zväčšovaniu svojich vlastných aktív, tak podnikaním, tak toto je metóda, ako sa podľa môjho názoru dá dosiahnuť rýchlejšie tej finančnej slobody, že človek pracuje na zhodnocovaní svojho aktíva intenzívne, denne, veľa hodín a dlhodobo dokáže alebo viac ako 10 rokov dosiahnuť takéto veľké percento medziročného zhodnotenia. Ďalšia zaujímavá otázka, ktorá mi pristala je, že koľko existuje genderov. Tak pôvodne som ani nechcel túto otázku odpovedať, ale potom som si povedal, že bude fajn aj k tomu vyjadriť svoj názor. No a môj názor je, že by som sa nechcel zapájať do tejto kulturálnej vojny, čiže je mi to úplne jedno. Úplne zo štatistického hľadiska je to absolútne irelevantná téma. Vytvára sa tu nejaký narratív, že deti v západnej Európe a v USA prechádzajú hormonálnymi zmenami a že je ohrozená naša budúcnosť, ale to je úplný nezmysel. Žiadne štatistiky nepotvrdzujú, aby deti v západnej Európe alebo aby sa zvýšil vôbec počet hormonálnych liečby, ktorá mení pohlavie. No a čo možno sa deje v západnej Európe alebo v USA je, že je to nejaký trend, že vo veľkých mestách niektorí mladí ľudia sa obliekajú veľmi výstredne. Toto môže u nejakých konzervatívnych ľudí vzbudiť nejaké opovrhnutie, ale pre mňa je to ako absolútne irelevantné. Ja sa snažím
nevstupovať do tejto kulturálnej vojny medzi tradičnými a woke hodnotami. A môj postoj je, že kľudne si nechajte aj 72 pohlaví a aj kľudne sa chváľte tým, že vy viete, že existujú iba dve pohlavia, že podľa mňa to vôbec nie je nejaký reálny problém a nejaká reálna vec, čo by trebalo riešiť, a nechcem nikomu vnúcovať, koľko existuje pohlaví. Je mi to fakt, že úplne jedno. Chcem, aby každý si robil, čo chce, a nikomu nič nevnúcoval. To si myslím, že je o mnoho dôležitejšie, než vedieť, koľko je pohlaví. A keď niekto začne vnúcovať jednu alebo druhú stranu alebo názor, tak toto mi príde autokratické a od toho by som sa chcel dištancovať, čiže nebudem podporovať ani jednu z týchto dvoch strán. Ďalšia otázka je, že ktoré metriky treba sledovať v rýchlo rastúcej firme, aby fungoval biznis. Ja nemám univerzálny recept, ale rád by som vám predstavil, ako nad tým uvažujem. Čiže z môjho pohľadu pre nejaký health check firmy na tom, ako aktuálne je, tak by trebalo sledovať hlavne 3 základné metriky, čo sú tržby, zisk a disponibilný cash flow. Už som to v minulosti opakoval, za mňa je to taký, že úplný základ. No a z dlhodobého hľadiska, podľa môjho názoru, je, že extrémne dôležité sa zaoberať zákazníkom, čiže správny CEO by sa mal pozerať na spokojnosť zákazníka, byť jeho ambasádorom. No a v tejto oblasti si myslím, že by zakladatelia a podnikatelia mali sledovať primárne NPS-ku, CSAT-čku a treťostranové ratingy, prípadne si sami robiť ad hoc prieskumy, prípadne zatelefonovať svojim zákazníkom, že z dlhodobého hľadiska je kľúčová zákaznícka spokojnosť podľa môjho názoru. A zároveň myslím si, že riaditeľ firmy by mal presadzovať to, aby celá firma bola čo najviac prozákaznícka. Si prísny šéf? Tak myslím si, že áno. Je to podľa mňa metóda, ktorá posúva vpred. Ja som prísny v prvom rade na seba a myslím si, že aj na mojich kolegov. Myslím si, že je kľúčové pre manažera, aby mal vlastnosti ako integritu a odborné vedomosti. Na jednej strane je veľmi dôležitá čestnosť, férovosť, otvorenosť, transparentnosť, starostlivosť o tím. Na druhej strane si myslím, že manažer musí mať vedomosti v oblasti, v ktorej pracuje, schopnosti, skúsenosti, výkon, reputáciu. Mám skúsenosť, že skvelí manažeri sú väčšinou prísni, aby naplnili všetky svoje ekonomické ciele a zároveň posúvajú takto tým vpred. Nadpriemerné pracovné výsledky sa podľa môjho názoru nedajú dosiahnuť priemerným pracovným nasadením a nejakou laxnosťou. Záveroveň, ak má manažér nízku mieru angažovanosti do práce jeho tímu, neplní manažerské funkcie ako plánovanie, delegovanie, kontrola výstupov a nedáva tímu smerovanie, vzniká chaos. Na druhej strane je potrebné dávať tímu autonómiu, aby ostal naďalej motivovaný, aby ľudia boli radi, že pracujú na projekte, kde majú oni na to dopad. A to sa určite nevylučuje navzájom. Najlepší prístup je podľa mňa autonómia a zameranie sa na smerovanie a kontrolu výstupov s konštruktívnou spätnou väzbou, ktorá posúva celý tým vpred. Prečo sa posledný rok tak intenzívne venujem mojej osobnej značke? Tak má to viacero dôvodov. Očakávam z toho viacero benefitov a bohužiaľ má to aj viacero nevýhod. Ale myslím si, že tie výhody prevyšujú tie nevýhody a preto to robím. Prvá vec je, že som inšpirovaný modernými CEOs, ako je napríklad Ben Francis, Steven Bartlett, Mate Rimek, tak oni tvoria naozaj že veľa obsahu a podľa mňa robia veľa obsahu aj riaditelia naozaj veľkých svetových firiem, ako napríklad Elon Musk, Tim Cook, Jeff Bezos, Sundar Pichai. Akurát oni robia tento obsah na Twitter, čo na Slovensku nie je až tak konzumované. No a ja som na misii vytvoriť miliardovú spoločnosť a zdieľam svoju cestu, nie pre potlesk, ale je to ako nástroj na vytváranie prepojení. Keď hovorím o svojich záujmoch a úspechoch, je to most pre prepájanie s ďalšími ľuďmi, ktorí s môjim príbehom súznia. Do určitej miery to vnímame ako činnosť snažiacu sa obohatiť podnikateľskú komunitu. No a myslím si, že jedna z hlavných úloh podnikateľa je zabezpečiť ľudské a finančné zdroje pre moju organizáciu. No a myslím si, že toto všetko má na to, že veľmi pozitívny vplyv. Plánuješ vstúpiť do politiky? Nie.
Nemám na to talent. Myslím si, že na to treba úplne iný talent ako na biznis, na politiku. Podľa môjho názoru treba jeden typ talentu na získanie mandátu a druhý typ talentu na exekúciu mandátu. No a jeden z dôvodov, prečo nad tým aj neuvažujem, je, že podľa môjho názoru v demokracii je víťazná stratégia populizmus. Čiže úspešný politik je osoba, čo dokáže najkvalitnejšie komunikovať ilúziu benefitov čo najväčšej skupine ľudí za čo najmenej zdrojov. Neexistuje demokracia alebo krajina, kde víťazná stratégia nie je populizmus. Toto sú pravidlá hry. Taká zaujímavosť z môjho pohľadu je v knihe, ktorú som nedávno čítal, Odhalené emócie od Paula Ekmana, ktorá je mimochodom naozaj super a odporúčam ju. No a tam bolo, že všetky kultúry, čo majú spoločné, je, že opovrhujú politikmi. Kultúry, ktoré nie sú nejako poprepájané po svete. No a ja dnes nemám absolútne žiadnu motiváciu proste takto poškodiť svoju reputáciu, nemám ambíciu takto akože nejak lepšie zhodnocovať zdroje alebo niečo tým získať. Naopak si myslím, že môžem iba stratiť. Tá predstava, že v tej postkomunistickej budove pijem tú hnusnú zalievanú kávu, trávim tam desiatky hodín sedavou prácou a zjape po mne nejaký Ľuboš Bláha a Jožo Pročko, tak to ma fakt neláka. No a týmto by som chcel dať taký verejný prísľub, že najbližších 10 rokov určite nevstúpim do politiky. Ďalšia otázka. Šiel by si účinkovať do reality show Jama Levová? Moja odpoveď áno. Nikdy som nedostal pozvánku, ale ak by som ju dostal, tak by ma potešila a v prvom rade by som si preštudoval podmienky a potom sa definitívne vyjadril, ale taká akoby rýchla odpoveď je, že áno. Primárne je to kvôli tomu, že je to v súlade s mojimi dlhodobými cieľmi. Ja by som chcel v Československu propagovať podnikanie v pozitívnej konotácii, ako v spojitosti s inováciami, v spojitosti s zvyšovaním životnej úrovne. No a myslím si, že cez takéto mass media to prezentovať ako cool vec, spoločensky prospešnú pre budovanie blahobytu je ideálna cesta. No a zároveň je to v súlade aj s mojím nejakým ďalším dlhodobým cieľom, ale ten odsúvam v čase, teraz som primárne podnikateľ, ale časom by som sa chcel stať investorom a zdieľať moje know-how v podnikoch, kde mám ja sám zainvestované. No a toto si myslím, že by mohla byť metóda, ako naplniť aj tento druhý cieľ. No a ešte by som dodal, že je to asi jediná reality show, v ktorej by som si vedel predstaviť moje účinkovanie. Posielajú ti influencerky do DM svoje fotky? Tak krátko odpovede, že áno, ale v rovnakom rozsahu mi posielajú aj muži influenceri. Ja už v súčasnosti tým, že ako pôsobím na viacerých sociálnych sieťach a tá firma je naozaj veľká, tak dostávam enormné množstvo e-mailov, fyzickej korešpondencie rôznych listov a tiež aj správ na rôznych sociálnych sieťach. No a ja už nemám kapacitu sa tomu venovať, čiže viac ako 90% tejto komunikácie je vyriešené bez mojej interakcie cez mojich kolegov, môj tím, ktorý väčšinou, keď mi príde takýto, dajme tomu, že request, takáto požiadavka na sponzorskú spoluprácu, tak už sa to deleguje rovno na kolegu, ktorý sa tým zaoberá a on sa proaktívne ozve tejto osobe. No a takto riešime veľké množstvo spoluprác a ja by som na to nielenže nemal kapacitu, ale ani expertízu. My už v súčasnosti máme takto platené spolupráce s približne 700 influencermi v 16 krajinách, čiže vo veľa jazykoch a ja by som určite nemal na to expertízu to posúdiť, že čo z toho dáva zmysel a nedáva zmysel. No ale niekedy je to dosť zaujímavé, keď mi príde napríklad poštou fotky naojovaných chlapov v top forme v plavkách. No a ja to otvorím a odnesem na marketingové oddelenie. Ako si vyberáš tím? Tak toto je dosť taká, že náročná otázka kvôli tomu, že veľmi záleží na akú pozíciu. No ale keď mám vybrať nejaké spoločné patterny, že čo identifikujem na ľuďoch, s ktorými sa mi bude dobre spolupracovať, tak prvá vec je, že my ako firma vytvárame niečo veľmi unikátne. Tu v našom regióne nie sú firmy, ktoré robia v tak veľkej škále to, čo my robíme a tým pádom je pre nás nevýhodné
získať do firmy ľudí, ktorí nadobudujú veľa know-how v inej firme. Čiže tým pádom preferujeme viac ľudí, ktorí sú adaptabilní, ktorí majú už veľké drive, než ľudí, ktorí majú know-how a veľa rokov skúseností. To má dopad potom aj na to, že priemerný vek v našej organizácii je 29 rokov. No a tých 29 rokov súvisí primárne s tým, že my najímame veľa čerstvých absolventov. Čiže keď mám ako hovoriť nielen za seba, že akých ľudí hľadáme do tímu, ale ako celá organizácia, tak my najímame veľké množstvo čerstvých absolventov, ktorí majú drive, chcú sa vzdelávať, chcú sa posúvať, sú ambiciózni a následne ako firma do nich alokujeme veľa zdrojov do oblasti rozvoja, aby sa posúvali, aby budovali ďalej našu organizáciu. No a potom to už dosť záleží od konkrétnej pozície, ale ja osobne dosť preferujem ľudí, ktorí sú ako podobní ako ja, čiže nejaký metodický, systematický, pracovitý. To si myslím, že sú také vlastnosti, ktoré všeobecne v ľuďoch hľadám. Ako sa zamestnám v Jim Beame? Akože najjednoduchšia metóda je sledovať náš web jobs.jimbeam.com, prípadne náš LinkedIn účet, kde vypisujeme tieto pozície, ktoré sú aktuálne voľné. No ale musím povedať, že to nie je akoby jednoduché. Veľa kandidátov na jednej strane náborového procesu si neuvedomuje, čo je na tej strane druhej. No a Jim Beam má aktuálne minimálne na Slovensku veľmi catchy, veľmi takú žiadanú značku zamestnávateľa a to má dopad na to, že nám aplikuje na priemernú pozíciu naozaj veľa kandidátov. Čiže jeden kvartál, štvrtý kvartál minulého roku sme mali 25 000 kandidátov za tento kvartál, no a priemerne na jednu pozíciu nám vychádzalo, že sa o ňu uchádzalo 250 ľudí. Čiže to, že tá značka zamestnávateľa je aktuálne taká príťažlivá, má na jednej strane dopad, že nám prichádza veľa žiadateľov, na druhej strane, že my naozaj, že veľa ľudí, čo my ako trh a srdce musíme zamietnúť. No a preto možno, keď niekto ako aplikuje, tak by som mu neodporúčal sa spoliehať na túto jednu pipeline, že iba čiste štatisticky je tam pravdepodobnosť, že 1:250, že vás do Jim Beamu nahajrujeme. Na druhej strane ja osobne si myslím, že je to príležitosť, kde boostnúť svoju kariéru, že ja osobne, keby som bol na začiatku svojej kariéry, tak by som aplikoval do firiem, ktoré rýchlo rastú a ktoré dosahujú dobré ekonomické výsledky. Potom sú firmy, ktoré dajme tomu, že sú v konkurze, bankrotujú a tam zvyknú mať opačný extrém, že na jednu pozíciu, ktorú vypíšu, sa hlási 0 až 5 kandidátov a tam vás príjmu pravdepodobne skôr, ale myslím si, že možno taká firma vám nedá až tak veľa ako tá firma, ktorá je žiadaná kvôli tomu, že tá firma, ktorá je žiadaná, si môže potom vybrať lepších kandidátov a tí lepší kandidáti budú pravdepodobne vaši peers, vaši párťáci v tej firme, ktorí vás vedia tiež nielen ako manažeri posúvať, ale aj ako vaši kolegovia. Ďalšia otázka. Odkiaľ je náš proteín? Tak mne trošku trhá srdce, keď vidím v nejakých diskusiách, že niekto píše, že Jim Beam proteíny sú z Číny. Je to úplná blbosť. Takto nefunguje ekonomika. V ekonomii je taký výraz komparatívna výhoda. To znamená, že existujú krajiny, kde sa určité produkty vyrábajú lacnejšie. No a srvátka, ktorá je hlavná ingrediencia proteínu, sa štandardne vyrába lacnejšie v krajinách ako napríklad Holandsko, Írsko, prípadne Nový Zéland a krajiny ako Čína sú importér. Čiže nielen Jim Beam, ale žiadna značka alebo myslím si, že asi žiadna európska značka neimportuje proteín z Číny. Väčšinou tá hlavná ingrediencia sa vyrába na týchto trhoch, no a firma Jim Beam nakupuje túto hlavnú ingredienciu, srvátku väčšinou od veľkých firiem, veľkých mliekarenských konglomerátov z Holandska, z Írska, z Nového Zélandu a následne sa k takému našemu najpredávanejšiemu proteínu už pridáva len sukralóza aromatu v Európe. No a len tak pre zaujímavosť, nielen proteín, ale takmer všetky potravinárske položky v našom sortimente, čiže položky, ktoré sa dajú konzumovať, tak sa vyrábajú v Európskej únii. Je tam zo pár produktov, ktoré sa vyrábajú mimo Európskej únie, čiže práškové arašidové maslo, to sa vyrába v USA a potom produkty z rybieho oleja, tie sa vyrábajú v Nórsku a zo pár tyčiniek sa vyrába vo Veľkej Británii, ale mimo toho naozaj všetko v Európskej únii.
Nepremýšľali ste nad vernostným programom pre stálych zákazníkov? Tak samozrejme premýšľali, naše marketingové oddelenie má vyše 100 full-time ekvivalent zamestnancov, čiže vyše 100 ľudí uvažuje denne nad tým, že ako posunú naše marketingové aktivity ďalej. No a naša firma je že veľmi rýchlo rastúca. No a takéto firmy väčšinou dávajú dôraz na akvizíciu nových zákazníkov. Naopak vernostný program častokrát využívajú firmy, ktoré si chcú udržať svoju zákaznícku bázu, prípadne ju viac monetizovať a toto aktuálne nie je naša stratégia. No a ja si myslím, že keď sa akože bavíme o nejakej percentuálnej zľave alebo niečom obdobnom, tak dnes tie naše ceny sú tak postavené, že my by sme tým pádom museli nejak nadhodnotiť ceny, tým pádom spomaliť akvizíciu nových zákazníkov, aby sme stále mohli dávať zľavu a tým pádom by sme si spomalili rast a do toho by sme nechceli ísť. Na konci dňa je to tzv. Zero-sum game, že musíme nejak akoby rozumne prerozdeliť maržu medzi rôzne trhy, rôzne skupiny zákazníkov, rôzne kategórie, aby sme dokázali financovať fungovanie tejto firmy. Čiže dnes neplánujeme vytvárať vernostný program. Prečo Jim Beam nemá mobilnú aplikáciu? Tak táto otázka trápi aj mňa už dlho a pracujeme na tom. My sme aktuálne končíme projekt, kde prepisujeme celú web stránku, ktorú zákazník vidí do iného programovacieho kódu. Alebo pre vývojárov robíme refactoring nášho frontendu do Reactu. No a keď dokončíme tento projekt, tak respektíve teraz už ho dokončujeme, tak práve začíname pracovať na projekte našej aplikácie, našej mobilnej aplikácie a očakávam, že táto vlastná aplikácia, ten prvý release, to prvé vypustenie von medzi zákazníkov by mohlo prebehnúť niekedy v polovici budúceho roku. Koľko platíme peňazí Jakubovi Angelovi mesačne? V rámci našej spolupráce neplatíme rovnakú sumu každý mesiac. Táto suma je naviazaná na viacero vecí. Prvá je nejaké fixné mesačné fíčko, nejaký poplatok, že spolupracujeme. Potom sú tam nejaké ďalšie odmeny za ďalšie spolupráce, čo spolu robíme. Prípadne, ak si kúpite jeho pretréningový stimulant Enjoy, prípadne nejaký ďalší jeho produkt Protein napríklad, tak časť z tržieb z týchto produktov podporí jeho ďalšiu činnosť. Ja osobne si napríklad kupujem pretréningový stimulant Enjoy, ktorý odporúčam, čiže ak ho chcete podporiť, tak kľudne si ho môžete obstarať. No a ja si myslím, že influenceri na takýchto akože menších trhoch zarábajú výrazne menej ako influenceri na takých že super veľkých trhoch. Čiže my už pôsobíme vo veľa krajinách, sme napríklad v Nemecku, v Taliansku, v Poľsku a tam štandardne na týchto veľkých trhoch si takíto veľkí influenceri bežne pýtajú za spolupráce desiatky tisíc eur mesačne. No a na týchto menších trhoch, ako napríklad Československo, Maďarsko, Bulharsko, tak tam sa hýbu tieto odmeny takých, že veľkých influencerov skôr v jednotkách tisíc eur, takých horných jednotkách tisíc eur. Ďalšia otázka. Aký máš názor na pomoc AI? Tak výraz AI je dosť sprofanovaný výraz posledných rokov. Myslím si, že pred takými 4 rokmi sa pod tým výrazom chápalo o dosť niečo iné ako dnes. Dnes pod tým chápeme najčastejšie veľké jazykové modely ako napríklad ChatGPT, Gemini alebo Claude. No a z môjho pohľadu je to, že úplne že zásadná inovácia posledných rokov. Ja ich milujem, denne ich využívam vo veľkom rozsahu. No a ja si zároveň myslím, že firmy, ktoré ich nevyužívajú, tak im uniká vlak. Odporúčal by som ich využívať takmer na všetkých pozíciách vo firmách. My ich využívame na IT oddelení, programátori to využívajú vo veľkom rozsahu. Využívame to na marketingovom oddelení, na financiách, na call centre, customer care, v reportingu, business intelligence. Proste tieto nástroje nám zásadne pomáhajú vykonať v menšom čase o mnoho väčší rozsah práce. No a ak existujú firmy, ktoré robia to isté, čo my, ale menej smart, tak si myslím, že sa postupne stávajú nekonkurencieschopné. Ak by si odišiel z SR, do akej krajiny by si sa presťahoval? Tak prvá vec je, že to nezvažujem.
Ale keby som zvážoval, tak by som nezašiel veľmi ďaleko a asi len do Česka. No a ak by som mal ísť mimo Československa, čo sú veľmi kulturálne podobné krajiny, podobné národy a veľmi poprepájane a máme veľa spoločných kámošov, si myslím, že vo všetkých mestách, tak asi by som zvážoval buď západnú Európu alebo USA. Príde mi, že krajiny, kde je vysoká úroveň demokracie, právny štát, tak sú krajiny, kde by som chcel žiť. Naopak možno, kde by som nezvažoval žiť, tak napríklad v Dubaji, ktorý je aktuálne že veľmi populárny, tam mi prekáža autokratický režim. Vnímam to ako menej stabilné prostredie, že sa to môže v priebehu pár rokov otočiť a ja zvyknem sa zamerávať na nejaké dlhodobé cieľe, dlhodobé budovanie aktivity, čiže nešiel by som do krajiny, kde sú tendencie na nejaký autokratický režim, ktorý z môjho pohľadu vytvára v dlhodobom horizonte nestabilitu a tá stabilita je pre mňa kľúčová. Nezvažoval si predať Jim Beam a odsťahovať sa zo Slovenska? Tak samozrejme v minulosti ma to napadlo, prišlo nám dokonca aj zo pár ponúk, že by bol niekto ochotný kúpiť túto firmu. No ale ja si myslím, že keby som predal túto firmu, tak následne by možno bol fajn si pár týždňov, možno mesiacov oddychnúť, ale pravdepodobne by som chcel alebo začal budovať ďalšiu firmu a zase by som si musel zháňať skvelý tím. No a ja veľmi rád spolupracujem s mojimi kolegami a nedáva mi to zmysel zase budovať takú skvelú partiu ľudí ešte raz od začiatku, čiže dnes ma to podnikanie naozaj neskutočne baví. Som častokrát veľmi pyšný na to, čo sa nám podarí dosiahnuť a hrdý na prácu kolegov aj seba samozrejme. No a na základe toho mi vôbec nedáva zmysel sa zaoberať exitom firmy. Ako sa naučiť dôverovať ľuďom pri delegovaní práce? Tak toto je, si myslím, že úplne zásadná otázka pre veľa menších podnikateľov. Myslím si, že veľa menších podnikateľov naškáluje firmu do nejakých 10-20 zamestnancov, kde sa to dá riadiť ešte napriamo, ale pri 20 zamestnancov už treba vytvárať manažerské štruktúry, vedieť delegovať a vedieť naozaj riadiť manažerské štruktúry, nie už ľudí napriamo. No a nemám na to nejaký jednoznačný recept. Z môjho pohľadu sa možno niektorým ľuďom ani nevyplatí úplne dôverovať, čiže asi jedine skúšať, najímať ľudí, cibriť si ten cit na identifikovanie dobrého talentu. Toto si myslím, že je pre podnikateľov kľúčové. No a keď už mám ten skvelý talent v organizácii, tak potom mu dať smerovanie, dať mu dôveru, zdroje a ak performuje dobre, tak super, win-win, vyhrali ste. Ak neperformuje dobre, ak nie sú tam dobré výsledky, dať konštruktívny feedback, opakovane ďalší a ďalší konštruktívny feedback a niekedy je potom výhodnejšie sa radšej rozísť, než by sa mali obe strany trápiť a myslím si, že takýmto postupným skúšaním k tomu prídete sami. Plánuješ presunúť centrálu Jim Beamu do zahraničia? Toto je taká otázka, na ktorú sa alebo nemusím odpovedať áno, nie. Naša firma je dnes už holdingová štruktúra viacerých firiem, čiže máme viacero právnych entít v rôznych jurisdikciách, v rôznych krajinách a zároveň máme zamestnancov naprieč veľa krajinami. No a z môjho pohľadu je pre nás akoby náročné veľmi rýchlo presúvať rôzne operácie medzi krajinami, ale správame sa racionálne. Ak je niečo výhodnejšie v inej krajine, tak nás niektorá inak predchádzajúca krajina nedrží, čo postupne presúvame operácie medzi krajinami. Čiže ak na Slovensku bude stúpať úroveň korupcie, prípadne tu bude nejasné právne prostredie, ťažká vymožiteľnosť práva, tak budeme mať málo motivácie tu naďalej vytvárať ďalšie pracovné
pracovné miesta, zamestnávať ľudí a pravdepodobne budeme mať motiváciu v nejakej z ďalších 15 krajín, ktorých dnes pôsobíme, zvyšovať počet našich kolegov na úkor možno Slovenska. No a je to z môjho pohľadu ekonomická kalkulácia, je to myslím si, že správny postup a čím ďalej, tým ťažšie je držať podnikateľov v nejakej konkrétnej krajine, čiže myslím, že čím ďalej sa to bude viac naplňať pri takýchto väčších firmách. No a dnes si myslím, že tá centrála Jim Beamu je v Košiciach na Slovensku, tak akoby skôr mentálna centrála, že tí hlavní decision makery, ale je možné, že ako bude firma rásť, tak to mesto nám už bude malé, no ale to dnes ešte neviem povedať. Tak ďakujem vám za množstvo otázok, ja som sa snažil veľkú časť z nich zodpovedať a o pol roka by som chcel nahrať veľmi podobné video, čiže ak mi budete chcieť položiť otázku, tak bude na mojom Instagrame, ktorý je v popise tohto videa. No a taktiež budem rád, keď dáte like na toto video, prípadne odber na tento kanál. No a zajtra ráno už vyrážam na služobnú cestu do Číny. Budem tam vo viacerých mestách so super zaujímavými ľuďmi z Európy. Pôjdeme po super zaujímavých čínskych firmách a budem z toho celého točiť vlog. A zaujímalo by ma, čo chcete vidieť v tom vlogu. Čiže napíšte mi to do komentára pod toto video, čo by som vám mal natočiť. No a to je pre dnes všetko. Majte sa.